ženskej štafety 4x6 kilometrov. Štafeta odštartovaná, 19 krajín na štarte, pričom na úvodnom slovenskom úseku s číslom 11 Mária Remeňová, absolvujúca 27. preteky. Francúzsko na prvom mieste pred Švajčiarskom a Nemeckom. Toto je ďalší medzičas po 1400 metroch a tam už vedie Švédka Mona Brorsonová pred Basergovou a Jean Monotovou. Mária Remeňová sa drží stále s tou skupinkou viac početnou. Momentálne ju máme na 10. pozícii so stratou 3,5 sekundovou. Druhé miesto. Pohľad, ako to vyzerá na strelnici, prakticky bez vetrie. A úvodné rany pre 19 biatlonistiek v ženskej štafete. Najrychlejšie odstrelala norka Karolina Fikstadová Knotenová. Vidíme aj pri našej vlajočke už prvé dobíjanie. Švédsko a Francúzsko sa môže pridať spoločne s Talianskom k norkám. Ešte sú tu problémy pre Nemku Anu Vajdelovú. Čakáme, ako to bude vyzerať pre Máriu Remeňovú, ktorá použila druhý rezervný náboj. Trafila, ale troška stratí kontakt s tou top desiatkou. Na prvom mieste po úvodnej streľbe Norsko bez dobíjania pred Rakúskom a Švajčiarskom. Mária Remeňová v tejto chvíli na 15. pozícii. Zka Komolová, vidíme tam dva nepresné výstrely Moni Brorsonovej. Čisto zastrelala aj Češka Tereza Voborníková. Už tam vidíme aj slovenskú vlajočku Mária Remeňová a jej ďalšie výstrely. Potrebuje sa posunúť troška vyššie pred odovzdávkou svojej dvojičke Zuzke. No a Mária to zvládla bravúrne, takže nepotrebovala v stoji žiadne dobíjanie. A medzičase už bola aj Američanka Deidra Irvineová. Tu je aj Zuzana Remeňová, ktorá sa stále drží na 15. pozícii. Na strelnici je už aj Zuzana Remeňová. Vidíme ju tam s číslom 11. Vedľa Bulharky Lori Hristovovej. Zuzka v sezóne so 68% úspešnosťou v ľahu. Hristovová odstrelala rýchlejšie ako naša reprezentantka, ktorá netrafila posledný terč, jedno dobíjanie. Predbehne ju Anna Magnussonová zo Švédska. Ruska netrafila ten terč, ale následne už áno, takže dve dobíjania po top desiatky. Zatiaľ ich tam ale neuvidíme. Anna Magnussonová zrejme bude na 13. mieste. Tak, sledujme druhé predstavenie na strelnici pre Zuzanu Remeňovú, ktorá začína dvoma nepresnými výstrelmi, pridáva aj tretí. Štvrtý terč však trafila a aj piatý. Ale bude potrebovať trafiť zvyšné tri terčíky, aby sme sa vyhli trestnému okruhu. No a Zuzana Remeňová to zvládla, takže nejde do trestného okruhu. Troška bola tá klamlivá grafika, ktorá nám neukázala tiny sekundy rozdiel medzi ňou a Šobovou. Poďme ale na strelnicu. Paulina Bátovská-Fialková bojuje o to, aby sa dostala troška viac do kontaktu so 16. miestom, na ktorom máme Bulharsko. A odstrelala čisto, čo je veľmi pozitívne. Chryselandovej je čo najviac zvýšiť svoj náskok. Sme na strelnici opäť aspoň takto, pretože máme tam Paulinu Bátovskú-Fialkovú. V ľahu nemusela ani raz dobíjať a pozrite sa, strieľa fantasticky aj v stoji.
a to je skvelý signál pred zajtrajšími pretekmi s hromadným štartom. Paulína Bátovská-Fialková dnes 10 z 10. miesto. Pozrime sa na streľbu Julie Machiniakovej, ktorá sa vrátila do kolotoča Svetového pohára, keď naposledy štartovala práve tu v Ruhpoldingu v štafete. No a Julka zastrelala veľmi solidne a nadväzuje na predstavenie Pauliny Bátovskej-Fialkovej a ideme o jednu pozíciu vyššie. Rovnaké predstavenie ako v ľahu, keď trafila neomylne všetkých 5 terčov. Vidíte, že je to hneď bitka troch reprezentácií o priebežnú 13. pozíciu. Julia Machiniaková s dvoma dobíjaniami. Dickinsonová zo Spojených štátov amerických strieľa rýchlo, takisto aj presne. Američanky pôjdu na 13. pozíciu. Julka bojuje o 14. priečku s Bulharkou Kadevovou. Kadevová už odstrelala. A až teraz odchádza Julka Machiniaková. Trafila ten terč, takže nejde do trestného kola. Teda 13. pozícia rovnako ako kompletným Spojeným štátom americkým. No a na trati máme v tejto chvíli tam vzadu aj Juliu Machiniakovú. Dve dobíjania potrebovala Julka pri svojom návrate do seriálu Svetového pohára. Naše dnes teda absolvovali štafetu v zložení Mária Remeňová, Zuzana Remeňová, Paulína Bátovská-Fialková a Julia Machiniaková. Podľa očakávaní predviedla najlepší výkon Paulína, ktorá nepotrebovala žiadne dobíjanie. Naše reprezentantky celkovo 9. Dnes teda končia na 14. pozícii.